Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučič sa dnes stretol so zástupcom ministra zahraničných vecí Ruska Alexandrom Gruškom a na stretnutí sa dohodli o ďalšom zveľaďovaní vzťahov medzi dvoma krajinami. Podľa Vučičových slov, každá oficiálna návšteva ruských najvyšších predstaviteľov je potvrdením vysokého stupňa medziosobných vzťahov a dobrej srbsko-ruskej spolupráce. Okrem bilaterálnych vzťahov a budúcich spoločných projektov hovorili spolu aj o situácii v regióne a o dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Vučič zaspomínal, že v Bruseli mala srbská delegácia ťažký deň, ale tvrdo zastupovala štátne a národné záujmy, bojujúc za politický kompromis. Na záver srbský prezident poďakoval ruskej strane za podporu, za dodávky vakcín Sputnik V a špeciálne za možnosť vyrábať tieto vakcíny v inštitúte Torlak v Belehrade. Premiérka Anna Brnabičová cestovala dnes do Viedne, kde sa zúčastnila na konferencii o Západnom Balkáne, ktorú organizovala rakúska vláda. Agentúry informujú, že na túto schôdzu ako prvý pricestoval špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialóg Belehradu a Prištiny Miroslav Lajčák. Hostiteľom podujatia bol rakúsky premiér Sebastian Kurz, ktorý premiérov krajín Západného Balkánu pozval na debatu o európskej perspektíve. Na zhromaždení sa hovorilo aj o boji proti COVID-19, ekonomické podpore po kríze spôsobenej pandémiou, ako aj o spoločnom boji proti nelegálnej migrácii. Odnes sa naša krajina už aj oficiálne nachádza na zozname krajín, pre ktoré neplatia reštrikcie pri cestovaní do krajín Európskej únie. Dnešné rozhodnutie Rady Európskej únie sa vzťahuje na povolenie vstupu na územie Európskej únie, ale zdravotnícke opatrenia aj naďalej zostávajú platné, pripomínajú z Bruselu. Z Európskej komisie informujú, že rozšírenie tzv. Bezpečných tretích krajín je dobrou správou, ktorá potvrdzuje, že sa epidemická situácia zlepšuje v čoraz väčšom počte krajín. Pripomínajú, že zoznam tzv. Zelených krajín sa bude aktualizovať každé 2 týždne. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová mieni, že rozhodnutie o zaradení Srbska na zelený zoznam podnieti aj ďalšie európske krajiny obľahčiť procedúru pri cestovaní. Toto rozhodnutie sa začne uplatňovať už čoskoro. Pre našu krajinu je najdôležitejšie to, že nás Európska únia chápe ako bezpečné územie a potenciálnu turistickú destináciu, vyhlásila Matičová. Očkovacie stredisko sa v stredu 23. júna presťahuje z priestorov pazovských bazénov do centra prevencie v Starej Pazove na ulici Kráľa Petra I. číslo 5 cez cestu pošty. Dôvodom sťahovania je začiatok letnej sezóny, kedy sa budú otvárať bazény pre návštevníkov. Všetci, ktorí dostali pozvánky na očkovanie, upozorňujeme, že od 23. júna sa očkuje výlučne na novej adrese v centre prevencie. Pre ilustráciu, doteraz bolo v Starej Pazove zaočkovaných vyše 36 tisíc ľudí, čo tvorí 2/3 plnoletých občanov Starej Pazovy. Pri príležitosti Dňa ministerstva vnútra, oslavy ministerstva a Dňa polície v nedeľu 20. júna o 15. hodine sa bude v Sriemskej Mitrovici konať slávnosť, na ktorej sa môžu zúčastniť všetci občania aj s deťmi. Pôjde o program takticko-technického zboru policajnej správy Sriemska Mitrovica, ktorý sa bude konať na námestí Čire Milekyťa. Budú tu vystavené policajné vozidlá, všetky doplnky, hliadkovacie autá, motocykle, hasičské autá, čln, jeep, kombi rýchlej zásahovej služby, dron a podobne. Záverečné skúšky v základných školách budú prebiehať 23., 24. a 25. júna. Skladať ich bude viac ako 68 tisíc úsmakov. Minister školstva Branko Ružič na zasadnutí s predstaviteľmi inštitúcií, ktoré pripravujú a realizujú záverečné skúšky, vyhlásil, že cieľom je zorganizovať skúšky na vysokej úrovni a dodal, že sa nebude tolerovať žiadna organizačná chyba. Zároveň ohlásil prísne tresty pre eventuálne nedopatrenia pri organizácii a realizácii skúšok. Maja Michajlovičová, žiačka 4. ročníka na ekonomicko-obchodnej škole VUK Karadžič Stará Pazova v odbore pracovný administrátor, bola vyhlásená za žiačku generácie. Bola výbornou žiačkou, ktorá od začiatku strednej školy vynikala a ďalej sa plánuje prihlásiť na ekonomickú fakultu. Za športovca generácie bol vyhlásený jej spolužiak Predrag Pietlovič. Slávnosť odovzdávania diplomov maturantom sa konala dnes vo Veľkej obecnej sále a podľa slov riaditeľa školy Vladimíra Marinkoviča
Marinková. Štúdium na tejto škole teraz v júni ukončilo 135 žiakov v 5 rôznych smeroch. Včera podvečer sa pred divadlom v Starej Pazove konal donátorský večierok lokálnej nadácie Stará Pazova, na ktorom sa okrem iných zúčastnili aj hospodári zo Staropazovskej obce, nadácia Trak z Belehradu a lokálna nadácia z mesta Niš. Cieľom je, aby sa do konca roka vyzbieralo 15 000 eur, ktoré nadácia Trak zdvojnásobí a celá suma 30 000 eur sa vráti do lokálneho prostredia, a to prostredníctvom výziev, na ktoré môžu reagovať občania so svojimi prínosnými projektmi zameranými na zlepšenie kvality života všetkých spoluobčanov. Všetci, ktorí majú zaujímavé návrhy na projekt, môžu sa prihlásiť do 30. júna. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke fondacia.pazova.rs. Doteraz bolo zozbieraných okolo 6 000 eur asi od 40 donátorov. Včerajší večierok bol spestrený kultúrnym programom. Vystúpili žiaci z hudobnej školy z Čuprie, na husliach a violončele hrali Igor Vasilievič a Željko Ivovič. Prítomní si vypočuli aj mestský tamburášsky orchester a nechýbala ani tombola. Na tomto večierku sa zozbieralo 227 710 dinárov od miestnych jednotlivcov, hospodárov a spoločností a nadácia Trak túto sumu zdvojnásobila, preto celkový výťažok je 455 420 dinárov. Funkciu predsedu Rotary klubu Stará Pazova od včera večera zastáva doktorka Helena Ivkovičová, ktorá tento post prebrala po Željkovi Katičovi. V histórii klubu je to po prvýkrát, že na čele stojí žena. Mládežnícku skupinu Rotary klubu doteraz viedol Miloš Jovičič a od včera miesto predsedničky prevzala Natália Jovičičová. Na včerajšej oslave, kde si pripomínali 12. výročie od založenia Rotary klubu, boli okrem členov prítomní aj hostia z Rotary klubu Ruma a humanitárne organizácie Caritas. Shodnotili činnosť klubu za minulý rok, ktorý bol poznačený koronavírusom, ale aj napriek tomu organizovali niekoľko úspešných akcií, v ktorých pomohli zdravotníckym aj školským inštitúciám a jednotlivcom. S rovnakými cieľmi budú v práci pokračovať aj naďalej. Ostre komárov na zemi aj vo vzduchu sa na území Starej Pazovy bude konať v nedeľu 20. júna. Postrekovať vo vzduchu sa bude v oblasti Podunajska, Staré a Nové Bánovce, Surduk, Belegiš a postrekovať na zemi sa bude v Starej Pazove, Golubinciach, Novej Pazove, Krneševciach a Vojke. Postrek sa bude vykonávať v čase od 18. približne do 22. hodiny, ak budú priaznivé poveternostné podmienky. V opačnom prípade vás budeme informovať o zmene termínu. Látka, s ktorou sa bude vykonávať postrek, je Delta Sect 1,2 ULV. Upozorňujeme včelárov, že tento prostriedok je toxický pre včely, preto je potrebné presunúť úle najmenej 5 km od miest, kde sa postrek bude vykonávať. Účinok postreku trvá 3 dni. Ďalej upozorňujeme, že v pondelok 21. júna sa budú striekať aj larvy komárov v lokalitách Stará Pazova, Staré Bánovce, Belegiš a Golubince, a to v častiach pri pobrežiach močiarov, riek, kanálov pri väčších vodných plochách. Tento postrek nie je nebezpečný pre včely. Nakoniec predpoveď meteorológov. Podľa nich bude v sobotu slnečno, no podvečer sa už začnú zbierať oblaky. Teploty od 23 do 33 stupňov a vietor mierny severozápadný, popoludní severovýchodný až východný. O deň neskôr do obeda jasno a slnečno, po obede polooblačno. Meteorológovia však nevylúčujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty približne rovnaké a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte všetko najlepšie pre týchto meninových oslávencov. Dnes je to Vratislav, zajtra Voľnomil a v nedeľu Valéria a Klaudia. To bola posledná správa. Želáme príjemný víkend.